600 000 ľudí tu žije na hranici chudoby. Žije pod 400 eur, z príjmu pod 400 eur. 3 milióny ľudí tu žije z 500 eur. Rozumiete, to je strašné. A do toho tie exekúcie a to všetko. A ešte raz ja sa pýtam, koho tým okradneme, keď im škrtneme tie nuly? No nikoho, pretože to sú vymyslené peniaze. My netvrdíme, že daňová exekučná amnestia sa vzťahuje na tú podstatu. Nie. Požičali ste si 700 eur, tak 700 eur musíte vrátiť. Ale tých 6300 eur, ktorých sú do tých 7000, to škrtneme. Či sa vám to páči alebo nie, verte tomu, že sa to dá urobiť. Urobili to vo Švédsku, urobili to v Slovinsku a urobili to v Chorvátsku. A čo tým získame? No to sú vymyslené peniaze. Mňa nezaujímajú tí hajzli, oni si už dosť zarobili, dosť nakradli na tomto štáte, na týchto ľuďoch. Mňa nebude vadiť, že ten posledný zisk im nedám. Ale sú to vymyslené peniaze. Istinu musí každý zaplatiť. Dostane na to nejaký čas, bude ho musieť, pokiaľ nezaplatí, tak samozrejme potom už treba aj tvrdo postupovať aj proti takémuto človeku, ktorý je nečestný, samozrejme. Ale musíme tých ľudí nejakým spôsobom im uľaviť, lebo to proste sa z toho nevymotajú sami. A nemôžem to riešiť tak, že pošli mi 3000, pošli mi 5000, ja to neviem zaplatiť, jednak nemám toľko peniazí, aby som to všetko vyplatil, ale to nie je systémová vec. Toto je systémová vec. Škrtnúť ich. Systémová vec je tá, aby sme tie požičkárne upravili takým spôsobom, aby vám toto nemohli robiť. Banky majú 3% úrokov, dobre, môžem mať 6, konec. A žiadne nabalovanie. Nič, 6, konec. Chceš to robiť, rob to. Nechceš to robiť, zbal krám a vypadni. Hotovo. Ja vám garantujem, že oni to budú robiť aj za tých 6%. A budú to robiť aj slušne. Len keď im to teraz dneska dovolíme, tak to robia. Pozrite sa, čo sa stalo s BMG Investom. Tu nám ukradli 20 miliard korún. Vy myslíte, že ten Fruni nechcel ukradnúť aj v Čechách 20 miliard? No chcel, ale viete, čo sa stalo? Išiel do Čiech, založil tam BMG Invest Čechy a do 2 týždňov zavreli riaditeľku, alebo riaditeľa, čo tam mali. Do 2 týždňov tam vbehli policajti a zavreli. No a Češi neboli okradení. Chápete ma? Takže je to len o tom chcení. Tu na Slovensku sme na to kašľali a nechali sme vás na pospas idiotovi, ktorý vás okradol. 20 miliard. Vy korún stali. Zmizlo. Áno? Ale to je o tej vláde, to je o tej zodpovednosti voči tým ľuďom.